ráno. Dneska som spal aspoň 5 hodín. Ale nedá sa mi ďalej spať. Dlho sme boli včera hore, sme kecali aj na teráska. Výstižné meno apartmánu. Taká to fajn. Je to bolo inak celkom dobré zariadenie apartmánu, úplne komplet vybavený. A pekne. Takže včera sme absolvovali asi 316 km. Bolo to celkom náročné, hlavne tie zákruty tam. To bolo ostré. Neviem, či aj 50 zákrut není. Navršiť hore dole. Sme asi 20 km od talianských hraníc, takže dneska smerujeme stajal to do Talianska. Pôjdeme si pozrieť Miramare zámok. Potom ideme dole do Pule v Chorvátsku. Ja sa už zobudil tiež. Sám sa so sebou rozprávam. Pôjdeme do Pule. Stále sa napojíme na Jadransku. Skončíme v Seni, takže a dneska to máme okolo 380 km. Tak choj. Keď sa mi tu. No, spravím ti. No tak si ešte ležal. No dobre. Takže takto je naplánovaná trasa na dneska. Takže máme kávu, okolo 8-9 vypadneme. Lebo dneska je ďalší dlhý deň. A hlásia tiež nejaké 30-ky a viac. Dúfam, že počasie nám vyjde. Je tu kávu spraviť Jarovi a nech sa troška posedíme. Ale je tu strašne kľudetí. Takže toľko zatiaľ. No, je to pravdepodobné. Nespojí sa do tých mobilov. Teraz som sa robil. Ale odstavil si? Let's go! Let's go! Here we go now. Let's go now. Let's go. Every single morning it's the same old fight. Trapped inside a box trying to find the light. They build the walls up higher, say to stay in line. But inside this static there's a different design. Wasn't looking for trouble, wasn't trying to be fake. Just a soul with the fire and a limited take. Now I'm breaking the cage, I'm tearing it down. Feel the shockwave coming, shaking the ground. Make it, own it, take it until the whole world knows my sound. Snap, crack, ignite. I'm coming through the speakers, taking over the night. Snap, crack, ignite. I'm coming with a new fire, burning ever so bright. Snap, crack, ignite. I'm on every playlist, winning every fight, leaving all the doubt in total devastation. I can feel the change in the air I breathe. I can see a future they can't conceive. It's close enough to taste it now, so far from the person I used to be. What in the world is wrong with them? My mom and dad said I was born to win, so you won't hear no crying, no complaining from me, like on every other channel on the damn TV. So just sit right there, don't you touch that dial. Let me borrow your attention for a little while. I can show you a vision, a truth untold, a story that is finally breaking the mold. Oh yeah, now I'm breaking the cage, I'm tearing it down, feel the shockwave coming, shaking the ground. Make it, own it, take it until the
Tak po hodine jazdy sme prišli k talianským hraniciam. Tu si dáme svoju nálepku. Itália. Tiež budem prvýkrát v živote v Taliansku. Takže tak. Také už vidno, že ešte to hranica so Slovenskom, ale už sú tu také talianské prvky. Alebo už aj cestou. V tých dedinách úzke uličky a tie stavby. Miro má čas, vravil som mu, že nech zobere nálepku. A nič. Nálepku kedy chceš nalepiť? Spravíme si selfiečko. Si môžem pripomínať. Ešte keď sme išli sem, hovorím, Miro, vyber nálepku. A môžeš vybrať aj druhú na Slovensku. No, a poď. Ucho. USA Kanada Tour. No, O, nálepku. Láči nám spraví selfiečko. to šem, ale tu bolo vidno. Daj vyššie hore, klonem. No a čo ja mám? Aj nedávaj. Ja som čo, ja mám 2 metre? Nikam. Stačí, vjerujem si, bola Italija. No tu je vidno. No. Daj. Tam ešte je to, ne? Dobre, spravíme si selfiečko. Troška pauzy a pokračujeme. OK. No Jaro, hýbaj, natočíme sa tu všetci 4. Páči nás odfotí. Vidíme sa. Vidíme. Tabuľu. OK. Čavez. Prvá zastávka v Taliansku. Výhľad na taliansku časť Jadranského mora. Sme Sistiana, nie? Neviem presne. No daj sem niekde. Tu dole. No, to nebude držať dlho. Dobre. Tak ešte dá zdačo. Počasíčko máme fajné, skoro 30 stupňov. Ale ide s otvoreným kufrom a nikto nič nevraví. Ja som išiel za tebou. Poďme to pozrieť, ako to tu vyzerá. Z tohto útesu. No čo poviete, pekné však. Šíre more. Krásne. Paráda. Oplatilo sa sem prísť a zastať.
Tak došli sme povchod zámku. Dúfam, že nebudem musieť veľa šlapať. Ideme si to pozrieť. Lajčí išiel na kávu, lebo pre ňo to je ďaleko. Ďaleko. Idem hore vyšlapať a teraz sa ozvem. Ale je tu pekne kľud. Je to turisticky atraktívne miesto. Ideme to tam pozrieť. Šta je tu kako imamo dvigalo, ne? Točno. Ja. Jaký kostol. Čo to je ono? Tako, ja sam žela tukaj pustila, da bi se poslala. Lahko bi se tako dol, tukaj notri v ta vidico, tako dol, tu greste okoli, Čo? Ideme takto dole, ni? Takto rovno, ni? Nejaké suveníry sa asi dajú kúpiť. No to nie vie nejaký výhľad. Ale to je, vydrž. Tu sme ešte nie na ňom. Tam je, aha. To je len nejaký stup. Máme, aha. To musíme ísť zase tam. No, to nejdeme dopreď, ďaleko. Ale ďaleko. No ja to nejdem, čo? Počkaj, pozrieme už, keď sme tu. Čo? To je ďaleko. Kilometr chodím ešte. Chodím tam. Sa vrátim lajčím. Na kávu. Aha. Práve to za mňa. Nevidím, jak ešte ďaleko. Hovoríš nálepku, zabudol som nálepky. Nezabudol som. Nejdeš? No, nie je tak ďaleko. Vieme pozrieť podakať, ale ak je to veľmi ďaleko stále, tak sa vrátime. Ja. Už keď sme tu. Nie. Zúce. Ale tu je chládok. Ani nie sa dvakrát nechce. Montánka. To nejdeme dole. Ale pekne je to tu spravené. Áno, nemeckí turisti. Hej. Gdzie tak to zaleci? Gdzie? Gdzie je tiket? O, ja idem. Ja idem, deser. Ani ja, to aż tak nie potrafię. Dovrebbe essere un sarcofago, si vede anche il cappellino.
sa usmieval, bazme na nás zbalil. On? No. No, keby sa ona usmievala, aj pičak sa to usmievala. No, taký bol vysmiatý ako lečo. To je to tu, bože, to tu voľne mora. No, Miro. Tu máme, aha, slop. Torpedo, hek. Pres. Ideš na to. Ako ho prelepíme. Bakstar. A tam hore? Vindi hore. Pán. No, Čo by to, ako sme to žene vysvetlili, no? Čo? Nie, už nejako, no. Daj to sem. sem to dám, aha. Tu je ešte voľné miesto. Tak to daj bokom. Budú sa pýtať, čo je české? Tu sme pod kamerami. No tak, nie, ale takto, aby si stavil, to som čítal. Takto pod úzke, tak. Tak to je. Je tam. OK. Nalepili sme. No, ideme si sadnúť na jednu pravú taliansku kávu. Vláči už si ju vychutnal. Kde je ten už sladké poháre? Tu je. Ceny máme tu. Cenník. Nerozumiem ničomu. Ale nevadí. Nie, nebudeme jesť. Nechceme tieto ich špeciality talianske. Ale kávu si dáme. Buongiorno. Základ, Buongiorno. Uno caffè espresso. Čo prečo len jedno? A ty chceš aké? Také isté. Due. Latte? S mliekom? Bez. Con latte? Tu espresso. Per me... Anche. Drinkowy hot. Tak rozprávam. Všetko. Komplet. Prišlo uno espresso. Kde to dáme tu adresu? No tak dajme takonu. Ja už som Asi? dal. Ale aby sme Tak Miro nás vedie. Mne tu ukázal Aj, market. bude musieť vymeniť baterku. A tu je všetko dookola. Slabá. Toto vidíš? Ale v kopri?
Sme našli v Taliansku Lidl. Tak ideme si nakúpiť, hádam, obed, aj tak je už pomaly obed. Teplo je 30 stupňov máme. Nakúpiť, najeme sa a potom cestujeme na Koper. Zabawki są dawane. Raz jedno zapinam, raz drugi. To koło. Telefon Adam. Stop, we find our way. Move so fast, we make it last. Chasing time, it's running past. We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day. Through the fire, come what may. Keep the rhythm all the way. Tick loud, the world won't wait. Every step decides our fate. Hearts on fire, no room for doubt. In this race, we're breaking out. We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day. Through the fire, come what may. Keep the rhythm all the way. Feet hit the ground, the pole
Trafili sme sem. Máme asi okolo 2:30, 33 stupňov. Takže tu máme Colosseum Pule, pôjdeme to pozrieť, troška sa tu osviežime, oddychneme si. Prerátame ďalšie kilometre. Ešte do Seňu určite máme dosť kilometrov. Ale aspoň toto si to tu pozrieme. Ale dneska je tiež veľmi teplo. Hic riadny. A tam nás nepustili na parkovanie, čo sme chceli zaplatiť pre motorky za zákaz. No tak dobre. Maximálne nezaplatíme. Nejdeme platiť parkovné, lajči to ostáva. Ideme si to tu aspoň natočiť zvonka. Ako to tu vypadá. Telefóny blbnú od toho tepla. 1 hodina 3 eurá. Nedám im nič. Alebo čo? Hodina euro 50. Od 7 do správy. Nič, poďme sa auto. Tak ale ktorú aj špezetku dáš? Musíme dvaje zaplatiť. No 2 miesta sme obsadili. Ja mám drobné. Hej. Tak naťukaj krajné motorky. Ideme, hádam, troška pozrieť hore, kým oni naťukajú tam tie parkovné. Tak po 4:00 som pozeral. Popis asi v tejto stavbe vám dám v titulkoch. Nechce sa mi to teraz googliť, teplo je. Nechce sa mi ani mobil z vrecka vyťahovať. Bola dlhá trasa. Cesty, nibohviaké. Ja neviem, platiť. Neviem, koľko. Stupné. Aspoň stajal, to si to natočíme. Ale ak si dobre pamätám, ak som to dobre čítal, takže údajne je to staršie Colosseum ako v Ríme. To ešte idem pozrieť z druhej strany, len týchto počkám, nech sa vymocú. To je asi jednosmerka, tak vieme prejsť na druhú stranu. A chodník. Nejdem, nuka. Čo tam budeme z... Hej? Asi. Neviem, či 10 eur nie je vstupné. No, aha, 10 eur. Tu máš. Bude, poď. Ale tam sú len zrúcanina. Ja som to z vrchu som to natočil, tak to som bol z blízka tam. No tak čo tam jeme? A nie len takto z boku, vonka, to pozriem. Vnútri máš čo, len kamene, nič viac. No. Môžeme prepiť. Len pozrieme toho. Nechceš byť na zábere? No. Nemusíme to celé obísť. A ja toto nakúknem. Vode. To vyzerá znútra.
Kde? Tuto dolu. No, ešte nás čaká 170 km zhruba. Sledal to. Takže medzi pol 8 pri najlepšom prídeme do Seniu. Je to dosť, je to ešte veľa. Takže teplo je strašne. Tak prídeme do Viesky. Takže Takto tak. pod pobreží. Nie dookola. Nie dookola. Takto. Popri pobreží. Takto presne, ako tebe to Tak. ukazuje. Takto. A pojeme sa na Jadransku. Pôjdem popri mori. No, ešte nejakých 115 km. A už teraz sme sa napojili na tú časť s morom, takže poseň by sme mali už popri mori ísť úplne dole. Dáme si troška prestávku, lebo budem mňa chrbát boli lajčí horiť. A ostatných neviem čo všetko. Takže ešte máme dosť. Okolo 8 možno prídeme na apartmán. Aký to výhľad tu. No a potom kto pôjde po? Zrovna pustím na apartmáne.
Tak sme konečne na apartmáne, koľko je hodín? 20.06. Tak vykladáme 9% baterku mám, takže musím to nabiť. Toto už poznáte z minulého roka. Lajčího sme zase vyhostili do vedľajšej izby. Ale podľa mňa ho budeme počuť aj cez tú izbu. Cez stenu. Pohľad. Akurát sme to vymákli, že sme nezmokli. Tam sme rieka, tam už vidno, že prší. Takže dáme asi jedno pivo tu na plechovkové, ale blízka sa, no. A neviem, ako to dopadne. Ak bude pršať, tak bude dobrá aj klobása. Tak, bude papuč, vakultu. Oj, Robiť striptease, myslím, že. no, Miro už začal. To nebude tam moc. Takže dneska bolo fajné, teplo miestami až 35 stupňov. A 388 km sme najazdili od rána, v podstate za 12 hodín s nejakými prestávkami, ale mapu potom dám k videu, screenshotnem si to. Takže zajtra pokračujeme na ostrovi Pak, Vír a skončíme v Zadari. Takže ideme piť pivo. Je nejaké 6:30, už sme hodinu hore. Dalo sa spať, ale dneska nám troška fúka vietor. Pekný výhľad na ostrovi. Okolo 7 možno vyrazíme, ak sa podarí, pôjdeme ešte nakúpiť na raňajky, natankovať musíme. 54 km máme po trajekt a ideme pozrieť ostrovy. Dúfam, že nás tá búra, alebo ako to tu volajú, nezastiene na Pagu. A Miro tu zase robí striptease miestnych ženám. Ale teraz už neprdí. Teraz nie. Lebo bol na hajzli.
pri tom trajekte akurát prichádza. Teraz majú pauzu. Fú, vietor neskutočný fúkal. A on išlo trhnúť. Takže máme 9.40. 9.40 ide. Cenník 2,50 osoba. A 4,60 motorka. Máme v podstate skoro hodinu. Skoro sme prišli. A išli sme pomaličky. Výhľady boli pekné. Takže čakáme. Ty si šepka. $4,50 nealkoholické pivo. Káva čo vyšla? Tuto. 50 káva. Dobre. Radi. Miro, kúpiš? Tu sme sa poskladali len dolož. Pre 4 osoby a 4 motorky. 7-10 vyjde s motorkou trajekt. Na tú stranu. Že ideme sa osviežiť troška. Ale už aspoň prestal ten vetrisko fúkať, lebo to bola katastrofa. Chcem ukázať kávu, aká dávka je kávy. Asi tak, 2,50 za toľko veľa kávy. No dobre, vysokomocná káva, no. Musíme sedieť. Vieme dať hnuka do tohto. Sme sa pohli. Tak má, ja či si musí na 10 vyvať, ja zavolám Segalovičov. Sú motorkári nachystaní. To už aha, vybavuje. Máči už vybavuje chyticu. Dobre, dúfam, že motorky sú na miestach. Ideme dole.
No tak daj stajal to lún. A dám si bundu, aby mi aspoň ruky neopálilo. Ale budem mať rozopnutú. A uvidíme, ako bude, ak pripojím aj hočom dáme dole. Takúto s dlhými? Mám. Uvidíme. Pozri sa, ani včera vydržal som. A tu sme na ostrove, tu by malo viac fúkať. Čo to tam je za ono? Bunker. Hore. Tam hore na kopci. Treats, I know that you're gonna love 'em. Come eat my panties off of me. Do whatever you feel comes naturally. 'Cause I wanna let my hair down. Is that alright? Is that okay? Hey, hey. 'Cause I wanna let my hair down. Is that alright? Is that okay? Hey, hey. You're blonde tonight, if that's what you like. Stilettos and fishnets, if that's
Juro tvrdí, že nie je studená voda. No, tu sa strepem do... Ten. Tak celkom pohode je inak. Môže mať nejakých 24. Hej. Ale to sa mi už nechce. A teraz som sa tam vyšťal. Tam sa dá aj sedieť, tam sú lavičky. Kde ty prdíš? Pozrieť na motorkách, lebo tam som videl, že sú iné vstupy, ako keby plášť to tam vyzeralo. Tak hádam, idem sa tam previesť ešte, ako to tam vyzerá. Skoro sme na cípe, ale to by sme museli ísť ešte dosť ďaleko. Nejdem to tu pevšo pozrieť. Inak to more má peknú vôňu. Pero sin nada,
qué es lo que pasa. Yo quiero desatarme contigo, papi, perder el control contigo, papi. Dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. La fama no la fama, siempre pasa en ti siento que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. La fama no la fama, siempre pasa en ti siento que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama. Desatarme contigo, papi, perder el control contigo, papi. Dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. Desatarme contigo, papi, perder el control contigo, papi. Dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. Dime qué es lo que pasa. Ven a verte pa' mi casa. Yo te espero sin nada. Dime qué es lo que pasa. Yo quiero desatarme contigo, papi, perder el control contigo, papi. Dime, yo te digo, papi. Ay, papi, ay, papi. La fama no la fama, siempre pasa en ti siento que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama. La fama no la fama, siempre pasa en ti siento que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama, a mi cama, a mi cama, a mi cama. Dime si vienes a mi cama. Na anomalii ideme pozrieť troška pláž, ako je tu vstup, a potom si dáme niečo na osvieženie. Teplo máme fajne, 30 stupňov. Ľudia sa vraj kúpu, ako bolo vidno. Kameroval som postojačky, takže bude to tam So, vidno. diggity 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 hey. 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 In this car you don't exist. Don't tell me what to do when you lose your keys and you crash into. Life is moving to a brand new beat, dancing circles on the city street. The sun is climbing up the garden wall. I'm feeling light, I'm feeling 10 feet tall. No need for worries or a heavy heart. This is the moment for a brand new start. Just listen close to what the rhythm says, in a million different happy ways. Ba-da-ba-da-day. Sha-la-la-la-day. Keep it moving, keep it bright, from the morning till the night. Diggy-diggy-diggy-diggy-diggy-diggy-hey. Diggy-diggy-diggy-diggy-diggy-hey. Life is moving to a brand new beat, dancing circles on the city street.
my day as if there was no past. Doing it all night. Tak sme dorazili na Pak. Noval je to len nejakých 25 km. Ideme si kúpiť niečo na občerstvenie. Už je aj tak obedňajšia prestávka. 13:01. Tak dačo na jedenie. Couldn't get enough. It was a rush, but I gave it up. It was a crush. Now I might have wanna said too much, but that's all it was. So I gave it up. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. It was a crush. I kept saying I'ma stay in touch, but that thing went bust. So I gave it up. Ooh, no tricks, no bluff. I'm just better off without them cups. Yeah, the sun won't set on us. Ooh, ooh, ooh. Yeah. When low, when high, still waters run dry. Gotta get back in the groove. I ain't never heard it. When low, when high, what matters is enough. Getting right back in the mood. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. Now I found another crush. A lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one to let. Now I found another crush. A lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one to let. I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past. Doing it all night, all summer. Doing it the way I wanna. Yeah, I'ma dance my heart out till the dawn, but I won't be done when morning comes. Doing it all night, all summer. Gonna spend it like no other. Now I found another crush. A lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one to let. Now I found another crush. A lush life giving me a rush. Had one chance to make me blush. Second time is one to let. Prišli pozrieť aj vír. 33 alebo 4 stupňov. Nejakí ľudia sa tu už kúpu. Taká kamienková pláž. Nevyzerá to tu zle.
ale trasa je akože celkom fajn, ale štvrtý deň ťahať na motorke je dosť. Si pozrieť sa troška, oni máme. Také teplé je. Sa mi zdá, že v tom lúne bola odačo teplejšia. Ale inak dával by sa. No, dostal na tenisku. No dobre, počkáme Lajčev, lebo Dajde zmizol. A ideme si dať nejaké nealko pivo. No, pekne je to celkom. Ale to je také kľudnejšie miesto pre rodiny s deťmi asi. Tak sme v Zadare v byte, koľko ťažko sme to našli. Asi 90 €. Za 90 € máme takýto byt prenajatý. Jedna spálňa, obývačka, kuchyňa s Lajčím, ten už tu býva dávno. Kúpeľňa. Ďalšia spálňa. Nie, tam sú 3 postele. Paráda. Kreslo Lajči pre teba. Máme takúto veľkú terasu. A tam je hnedé more za týmito stromami. Takže úplne blízko mora. Pôjdeme do sprchy. Pôjdeme pozrieť more. Nájsť sa dačo, lebo včera sme boli len na suchej strave a dneska zase tiež. Takže ešte ideme poznámky na motorky. 90 €, nie? Za 10 € sme to predali. 90? No, na noc. To je lepšie ako na No, a pre koľko ľudí? Paráda. No, konečne sme sa vymotali. Už je 6 hodín. Hlad je hlad. Ideme sa pozrieť troška na pláž. Alebo na pláž, no nejde tu more, takže... No čo, zjesť a dať si aspoň jedno pivo. Som fanúšik CF Moto. Tak takto. No, skončili sme v pizzerii. Pivo tu stojí 6 €, pizza 13 mexická. Prešli sme asi kilometr od apartmánu. Jeden člen výpravy nám chýba, tento vzdal asi po 200 metroch, takže ostal tam niekde, zakotvil pri pláži, takže nás bude tam čakať. Bare. No, bare dá asi minerálku litrovú a asi tak. Ale takto, keď sme popri tom šli... Ale to tam ďalej musíme ísť. Druhou stranou. My sme išli takto spodkom. Takto sme išli a teraz pôjdeme takto rovno. Tou ulicou, čo si vravel, že stále ideme rovno na pláž. Zatočili doprava, takže zráme rovno. Hej, tak. Inak dneska sme najazdili 224 km plus trajekt
Takže no, Light, deep, toto si zapol, hej? No. takže dobre. Ale to bude náročnejšie. Dá sa nám vychádza do 400 km. Musíš mať zapnutú satelit. Ale už hádam nebude také teplo ako teraz. Ale teraz môže byť okolo 30 stupňov určite. Restaurácia Marco Polo. Pivečko teraz dobre padne. Marco Polo, hej. Karlovačko, najlepšie pivo v Chorvátsku. Podľa Mira. Ale mne je to úplne jedno. Ja som taký smedný, že vypijem hociaké. Takže na chvíľku príde pizza, ukážem, čo to je zač za 13 €. Neviem to priblížiť, ale aha, rozstriedaná budova. Riadne tuto oproti. Normálne. Guliky tam vo fasáde. Pohostenie. Miro si dáva pleskavicu a my s Jarom mexickú pizzu. No, vyzerá to dobre.